Pán Tinka je všeobecný súhlas, aby sme dali slovo občanovi, pani
slovo pán primátor, vážené vedenie mesta, vážení páni poslanci. Chcem sa spýtať, keďže sa to aktualizuje a rieši teda tento rozpočet, viem, že to zákon umožňuje a je to zákonné, ale napriek tomu sa chcem spýtať, prečo, aj keď je to zákonné, mesto diskriminuje žiakov základných škôl a žiakov súkromných základných umeleckých škôl a znižuje im tieto dotácie o 12%, čo je dosť. Lebo zákon vraví o možnosti ponechania si 12%, nie o povinnosti. Čiže prvá otázka. Druhá otázka, ak teda tých 12% si mesto ponecháva, poskytuje mesto nejakú možnosť základným umeleckým školám, ktoré sú neziskové organizácie a tiež musia vychádzať z legislatívy, nie sú to podnikateľské subjekty, čo sa častokrát zamieňa, takže poskytuje mesto nejakú možnosť získať nejakým iným spôsobom tieto peniaze, ktoré boli zobraté tým deťom. Lebo ja ako občan tiež už mám deti a rovnako platím dane, takže keď zvolím, že moje dieťa má ísť do súkromnej školy a rozhodnem sa, že bude platiť rovnako ako na ZUŠKE, ale rozhodnem sa pre súkromnú školu a možno si aj priplatiť, aby dostalo to dieťa nejaký nadštandard, tak sa spýtuje, ten štandard nedostane rovnaký, alebo nemá dostať rovnaký, čo hlava. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Zapáči, to diskusie. Komu to bolo? Budeme reagovať na to, čo z neho diskusie, nech sa páči. Ja som na pohľadu na toľko, že finančné prostriedky, ktoré sú predmetom rozpisu, na tieto oblasti, aj teda nielen štátne školy, ale aj základné školy, sú vykonávané v zmysle všeobecne záväzného nariadenia. Toto nariadenie bolo predmetom rokovania predchádzajúceho mestského zastupiteľstva. Nariadenie bolo vypracované v súlade s platnou legislatívou a z pohľadu na pozície mesta nedochádza k porušovaniu nejakých legislatívnych noriem ani predpisov. Bola otázka na tú morálnu stránku. Bola otázka na tú morálnu stránku, veci bolo odôvodnenie a teda, že či sa to nejako dá iným spôsobom riešiť. Náš návrh bol predložený výsledkom všeobecného nariadenia, bol predmetom rokovania komisií, predmetom rokovania odborníkov v oblasti školstva, bol daný na verejné pripomienkovanie verejnosti, neboli prednesené k nemu žiadne pripomienky, preto bol v takomto smysle aj schválený. Ďakujem pekne. Nech sa páči ešte niekto k tomuto bodu. Môžem ukončiť diskusiu. Národná komisia poprosí národné uznesenie. Mestské zastupiteľstvo o zvolenie schváluje prvú aktualizáciu rozpočtu mesta Zvolen, rozpis rozpočtu a školských zariadení na rok 2014 o zvýšený príjem príjmov a výdavkov o 355 635 eur na celý objem 27 480 387 eur v mysle predloženého návrhu. Ďakujem pekne, budeme hlasovať, prosím prezentujem sa. Thank you.